Už včera sme na Slovensku zaznamenali rekordne vysoké denné teploty, až do 28 stupňov. Dnes bolo ešte teplejšie a už sa len čakalo, či padne hranica 30 stupňov. Krásny sobotný večer. Prílev veľmi teplého vzduchu od juhu na okraji tlakovej výše zasahujúcej k nám z Ukrajiny vyvrcholí pravdepodobne v nedeľu. Zmenu by mal priniesť studený front, ale asi až 1. mája. Nad západnou Európou sa stále udržiava brázda nízkeho tlaku, ktorá zasahuje zo Škandinávie až na Pyrenejský poloostrov. Preto zajtra už aj na juhu Španielska bude pršať a teplota vystúpi len na 12 až 17 stupňov. Aj celé Francúzsko má byť v daždi a oteplí sa len na 16 až 18. Slnečno a letné teploty nad 25 stupňov budú aj naďalej v krajinách strednej Európy. Dážď sa bude rozširovať cez Alpy do Talianska a v Ríme má byť len 21 stupňov. Pri Jadrane stále slnečno a až do 30 stupňov. Aká bude noc u nás a zajtra cez deň? Poďme sa na to pozrieť. V noci jasno, na niektorých miestach prechodne polojasno. Teplota vzduchu poklesne do rána väčšinou na 10 až 7. Na juhu a juhozápade by sa však mala udržať teplota nad hranicou 10, ojedinele až 15 stupňov. V nedeľu cez deň už môžeme čakať slnečné a znovu rekordne teplé počasie. Po poludnejších hodinách vystúpi teplota na 25 až 29, ojedinele aj na 30 stupňov. A stále veterno. Na západnom Slovensku má byť krásny slnečný deň, popoludní okolo 29 stupňov, pravdepodobne aj 30. Juhovýchodný vietor v nárazoch až 50 km za hodinu. Na strednom Slovensku má byť jasno až polojasno. Teplota vzduchu dosiahne popoludní 23 až 28, ojedinele až 30. Južný vietor 10 až 20 km za hodinu. Ani na východe nebudú ukrátení od jasného a veľmi teplého počasia. Teplota vystúpi na 22 až 25, maximálne môže byť až do 29 stupňov. Fúkať má južný vietor 10 až 30 km za hodinu. Presuňme sa na hory. Tam má byť tiež slnečné počasie, ale pozor, zároveň aj vysoká intenzita slnečného ultrafialového žiarenia. Po výške 2000 metrov sa oteplí na 11 stupňov. O 500 metrov nižšie má byť plus 16 a pod horami bude 21 stupňov Celzia. Biopredpoveď udáva na zajtra iba slabú záťaž. Tlak vzduchu začne slabo klesať. Môžete rátať s tým, že ešte aj v pondelok bude krásne a tiež môžu byť aj 30 stupňové teploty. Útorok 1. mája už očakávame pribúdanie oblačnosti a prvé prehánky alebo aj búrky. V ďalších dňoch viac zrážok a aj mierne ochladenie. To je odo mňa všetko. Želám vám príjemný večer a budem rada, ak zostanete v spoločnosti Slovenskej televízie. Krásny víkend. Dovidenia.